Dokážete spoznať film podľa hudby? Teraz vám pustím 3 songy. Ak uhádnete film hneď na prvý, máte 3 body. Ak na druhý, máte 2 body. A ak na úplne posledný, máte 1 bod. Bude to veľmi jednoduché. Song číslo 1. Ja viem, že už dávno viete správnu odpoveď. Pre tých z vás, ktorí by ste náhodou nevedeli, song číslo 2. Dobre. Viem, že už ste všetci našli správnu odpoveď. Ale keby náhodou ešte niekto, song číslo 3. Je to tak, dámy a páni, samozrejme, film, ktorému patrili tieto songy je Iron Man. Ktorý film Iron Mana sa vám páčil najviac?